O Best pôžičke som sa dozvedela cez internet. Už dávnejšie som uvažovala nad kúpou nového auta a to staré vymeniť, ale finančná situácia mi to absolútne nedovoľovala. A práve keď som zbadala túto reklamu, niečo vo mne sa pohlo a rozhodla som sa pozrieť si bližšie informácie. Veľmi ma zaujalo to, že na stránke to bolo jednoduché, prehľadné a napriek tomu, že nie som internetovo veľmi zdatná, vedela som sa v tom veľmi ľahko zorientovať. Ale bola som veľmi skeptická a trošičku som bola opatrná, lebo tých pôžičiek na internete je veľmi veľa. Ale niekde som si spomenula na to, že kamarátka túto pôžičku už brala, tak som neváhala a obratom som ju kontaktovala. Bola som veľmi milo prekvapená jej reakciou, pretože dostala som veľmi pozitívne hodnotenie. Takže už mi nič iné nechýba, len znovu sa vrátiť na stránku a pozrieť si tých informácií trošičku viac. Veľmi sa mi tam páčila taká kalkulačka, kde som si vedela nastaviť v podstate tú sumu, ktorú som potrebovala, takisto aj dĺžku splátok a pekne mi to vyhodilo, akú sumu budem mesačne platiť. A už čo potom trebalo viac? Pár kliknutí, vyplniť žiadosť, odoslať a už len čakať, čo sa bude diať. Do pár minút mi prišiel mail s potvrdením, že žiadosť je prijatá. A do hodinky mi volala pracovníčka, že treba doplniť dokumenty, prísť podpísať zmluvu. Sadla som do auta, hneď som to vyriešila, vybavila a večer mi prišiel mail, že mám schválenú žiadosť. To bolo podľa mňa úplne úžasné, lebo na druhý deň už peniaze boli na účte. Do 24 hodín vybavená pôžička. Presvedčili ma o lojalite, presvedčili ma o rýchlosti, o bezpečnosti. V podstate vytvorili vo mne ten pocit dôvery, že im môžem veriť. A práve preto by som určite túto pôžičku odporúčila aj ostatným a každému v svojom okolí. A keby som sa mala znovu rozhodnúť, pre ktorú pôžičku, tak Best pôžička určite bude na prvom mieste. Takže každý, kto hľadá riešenie na svoju finančnú situáciu a potrebuje peniaze vo veľmi krátkom čase a rýchle, určite Best pôžička je tá number one.